Dobre, čaute ľudia, dneska tu máme ďalšie video. Tak je tu ďalší part oprava štvorkolky, kto nevidel, tak tu máte v karte hore. No a zase sa bude opravovať táto štvorkolka. Konkrétne tento problém je so štarterom, nechce naštartovať, iba tak ťuka. Po chvíľu si to ukážeme. A tak, ešte čakáme za kuriérom, dokým príde. Tu sú veci, ktoré sa menili. Menilo sa tu relátko, indukčná cievka na sviečku. Potom som tu ešte čistil to špinavé od oleja pri štvorkolke. A potom ešte sa tu menili uhlíky. Tak a dneska čakáme ešte za tým štarterom. Kto by nevedel, ten štarter je tuto. Toto tu celé sa bude meniť. Toto sa tak vyberie pekne. No a ideme si ukázať, že čo to vlastne robí. No, takže štvorkolka nechce keby naštartovať a robí iba v relátku to ťuka. Takže to je všetko, no asi tak. Takže zadreta by nemala byť, pretože olej tu máme. Je tu olej, takže neviem, dúfam, že iba v tom štarteri bude chyba. Vyšlo ma to nejakých tých 21 eur a objednávam z tejto stránky, je to Pitbike.sk, majú tam docela dobré veci, nie je to žiadne počkaj. Dobre, nie je to žiadna platená spolupráca, nič, ale majú tam dobré veci za docela dobré ceny. Počkaj. OK, takže máme to tu, je tu tento balík. Konečne to prišlo. Ideme sa pozrieť, že čo to vlastne prišlo. Lebo ako viem, že to je ten štarter, ale že aká časť toho štarteru. Takže tak to otvorím. No. Takže tak. Prišli tu dve krabice. OK, môže tu byť troška horšia kvalita, lebo sme predsa len dnu a je tu také blbšie svetlo, takže bolo to tak zabalené. Je tu nejaké také krabice, mierne poškodenie. Ideme sa pozrieť, že čo v tom je. Nechcem to nejak veľmi roztrhať. OK. V tom je ten vzduchový filter, OK. Yes, máme tu vzduchový filter. Wow, čo ako dobre vyzerá, ne? Takže tak, máme tu vzduchový, lebo ten už tiež trebal nový, ako som hovoril. A je to docela také ťažšie, že tu máme ten štarter. Tu je tento štarter náš. Dúfam, že to budeme vedieť skladať. Tu je táto. Tam ide tento kábel. OK. Toto ide na tú reťaz. Iba by ma strašne zaujímalo, že čo je toto. Toto čo to je? Takže tak. Neviem, uvidíme. Tam je nejaká tá ona. Dobre, nechám to tak. Tu to prišlo aj s tým. Som čakal, že to príde iba ten štarter bez toho kábla, tej cievky. Tu ide tá... Aha! Tu je toto... To je keby... Takže máme tu svoj zázračný kufrík. Tak. Je to gola. To sa nám určite zíde, takže tam nám bude treba tento šrubovať, to už s tým mám nejaké skúsenosti. A odhadom to bude tento, iba že to tam nepasuje, takže to bude klasický krížový, tu nie. To bude pasovať. Pasuje to? OK.
Si to povolím. Takže to prvé tak troška povolujem. To som už ukazoval, potom ten filter, lebo mne sa zdal s tým prakticky. Takže mne to je keby, mne to proste tú gumičku zdeformovalo. Proste tá stará bola tá gumička, tak už netesnilo a už ani nebude tesniť asi. Máte to je keby ešte rýchlejšie, ibaže rýchlejšie a máte vlastne, vy si s tým môžete urobiť vlastne toto. Čo je za blbosť? Aha, to je na malú golu. Proste máte taký cool upgradenutú golu, tu máte šrubovák prakticky, tu máte na stavec. Takže takto pekne. A to odchrútite. Toto je vykrútené a ešte zo pár takých. Na konci školy nám hovorili, že nemáme sa zabiť cez prázdniny na motorkách na štvorkolkách. Celá trieda sa pozrela na mňa. Asi aj vieme prečo. Možno vieme prečo. Pozrite si to video napravo, hore v karte. Koľko tam toho bude? To už musí ísť. Takže boli tu také 3 šruby. Potom sa vrhneme na ďalšiu stranu. A tam bude vlastne skoro zložiť, no veď uvidíte. Dobre, takže tu je posledná šruba. A potom ešte z druhej strany, jak je ten magnet, jak som spomínal. Tam ešte budú zopár. Dosť je ten blbý prístup k tej šrube. Dobre, takže teraz si ju ideme otočiť, aby ste to mohli lepšie vidieť. Pokúsime sa ju otočiť, vlastne som zabudol povedať. Ešte? Ide? Počkaj. 3, 4. Počkaj, nedopredu. A doraz mi koleso zostane v ruke. Dobre. Potom by sme sa už dovozili. OK, takže tu sú tie šruby. Ešte. Takže toto urobíme. A potom, to sú všetko, tu boli iba 2. No, boli. Boli, jak neboli. OK, stále je godloja, je toto jedna. A toto by mala byť v pohode, v pohode. OK, počkaj, ešte mi to tak nedrží asi. OK, nedrží mi to nikde. Dúfam. Vlastne to sú one. To sú tie magnety, čo to držia. No, dobre. Odklonil som to. Idem si pre rukavice, lebo mám celé masné ruky. A nechcel by som mať špinavý stabilizátor. OK. Takže tu je tento magnet. Tu je tento magnet, čo sa točí, tu sú tie menšie magnety. Tam sú tie menšie magnety, proste preto to tak držalo. A my vlastne ideme toto meniť, takže ten reťaz aký pôjde dole, sa uvoľní a potom musíme dať ten. No, takže my musíme vymeniť tamto, počkať. Tam sa zostáva ten reťaz, OK. Viem, iba že táto ona, 9 je táto.
Hadička. Ideme to zistiť. Tak ako prakticky je to ono. Takže ideme to dať dole, ten celý štarter. Ideme to dať dole a tak proste samo budeš mi musieť pomôcť. Juchu. Dobre. Nakloň mi ten štarter ku mne. Ešte, hej, tak. Ide či nie? Nie, toto tak nakloň. Hore, do výšky. Áno. Ešte môžeš. Hej. Dokým pôjde. Tak skús s ním pokývať. Počkaj. Dobre, takže... Tak, dobre, počkaj. Nakloň do hora. Nejde viacej? Čo už? No, hore? Čakaj, hej, dobre, mám to. Vyber ho. Skúška. Dobre, takže ideme nasadiť už ten nový štarter. Ideme tam dať tú reťaz a ideme to o chvíľu vyskúšať, či to pôjde. Takže idem to nasadiť spolu s samom, lebo som to nedal. No, takže hovor mi, že či... Dobre. Počkaj, prvé musíme... Počkaj. Najprv nám treba vybrať tam. Najprv nám vieš, čo treba? Je to ten? Najprv nám dáme vzduchový filter, OK. pretože máme tu hydrofoku, preto zaberať už miesto. A aj to z gumu treba vybrať. Hej, veď preto idem. Dobre, takže reťaz máme nahodenú. Ešte toto. Yes. Máme to. Máme? Okay. Potrebujem ľudí. Vykrútiť tam. Dal by si mi ten vyplňaný vlak? Na. Díky. Control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. On my own. They say that I'm on the road. Lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. You keep blowing up my phone. Lost control. These nights keep on taking toll. On my own. Ďakujem, ak ste pozerali do konca tohto videa, dajte like, odber, zvonček a môžeme sa vidieť pri ďalšom videu. Dúfam, že to už nebude pád zo pravej štvrtkolky. To len dúfať môžem, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.